Takže pán tréner, vaši zverenci stále živia nádej na semifinále. V dnešnom zápase s nožom na krku predsa len dokázali poraziť Trnavu, hoci aj na tesnejším rozdielom 2-1. Čo si k tomu zápasu skúste povedať? Tak samozrejme bol to pre nás veľmi ťažký zápas, nakoľko sme mali nôž na krku a po tom prvom dvojzápase prehrávali sme 2-0. My sme museli zlepšiť hlavne defenzívu a hlavne byť disciplinovanejší ako v tom prvom dvojzápase teda. A dnes sa nám to podarilo, si myslím, že toho supera sme počas celého zápasu nepustili k nejakému výraznejšiemu tlaku, nepustili sme ich do nejakých výrazných šancí a naopak my sme išli do vedenia, ten super prakticky znížil až v tom samotnom závere a ja som veľmi rád, že sa nám podarilo zvíťaziť a tak natiahnuť tú sériu na ten štvrtý zápas. V Trnave pomerne veľa gólov počas oslabenia sme dostali, takže asi to bolo to hlavné, čo ste svojim zverencom hovorili pred týmto zápasom, čiže udržať disciplínu, nenechať sa vylúčovať. Tak samozrejme, my sme už mali nejaké pohovory v nedeľu po tréningu, včera po tréningu. Prešli sme si prakticky všetky tie situácie, po ktorých padli tie góly v Trnave. My sme v Trnave prehrali svojou vlastnou nedisciplinovanosťou, nakoľko sme boli veľmi veľakrát vylúčení a super dal prakticky z toho dvojzápasu z 9 gólov, dal 5 gólov v presilovej hre, takže to bola asi najväčšie naša slabina v tom prvom dvojzápase. A dnes sme sa toho vyvarovali, boli sme disciplinovaní a prakticky to víťazstvo si určite dnes zaslúžime. Čím chlapci argumentovali, čím sa obhajovali, že v tej Trnave boli tak často vylúčovaní? Tak si myslím, že nemajú šancu na obhajobu, pokiaľ sme mali DVDčko, tak tá obhajoba je asi veľmi ťažká. Boli tam, ja nehovorím na tie fauly, ktoré vyplynú z hry a z toho chcenia, hlavne v obranej tretine, ale boli tam úplne naivné fauly, v strednom pásme fauly, kde sme už mali v držaní púk a naivný faul, neviem, či to bolo z tej nervozity alebo z prílišnej premotivovanosti, ale jednoducho sme sa alebo z tej mladíckej nerozvážnosti, nakoľko je to mladé mužstvo. No ale dnes ja si myslím, že si to chlapci dali k srdcu a zobrali teda k srdcu a dnes sme sa toho vyvárovali, aj keď tam boli nejaké fauly, ale už nebolo ich toľko, koľko v Trnave a toho supera sme nepustili do nejakého výrazného tlaku tým pádom. Dnes stačili 2 góly na víťazstvo? Tak samozrejme, dnes nám stačili 2 góly. My sme mali hlavne v tom prvom zápase v Trnave, kde sme strelili 4 góly a sme prehrali, tak to bolo si myslím, že ten dôvod, že sme získali aj víťazstvo v Trnave a dnes nám stačili 2 góly, disciplinovaná obrana, až ten gólik v samotnom závere nejakých 17 sekúnd do konca, ale základ úspechu si myslím, že bola tímová robota a disciplinovaná hra v defenzíve. Góly dnes strieľali takí netradiční strelci. Tupi, posiela z Martina, jeho druhý zápas v prešovskom drese a Joško Tomčák. K tomu niečo? Tak ja som rád, že lebo mužstvo tvorí 20 hráčov a nestále tí strelci, ktorí sú strelcami počas sezóny, záberu a ja som rád, že dneska to boli takí netradiční strelci a jednak som rád, že nám vyšla presilovka 5-3, ktorá aj keď tí hráči s nami prakticky netrenujú, ale pochopili to hneď, ako som im to nakreslil, nám to vyšlo tak, dá sa povedať, cez kopírak, jak gól s Bardejom a Joško Tomčák, no ja som veľmi rád, že sa prakticky do tej lisiny strelcov zapojili aj netradiční strelci a tým pádom ten zápas sme vyhrali. Ale ak by začali dávať znova góly Halas, Sabol a tak povediac im podobný, bolo by to znova už o čosi väčšia šanca. Tak samozrejme, že máme ešte pred sebou zajtra zápas, a tí strelci, ja dúfam, že sa presadia. Ale je veľmi dobre pre úspech celého mužstva, aby sa presadili viacerí hráči, nielen nejaký vyložený strelec, lebo dobre, strelec je strelec, ale jednoducho tomu ten nebude teraz v 40 zápasoch, nedá v každom zápase gól, čiže na každého strelca, na každú peťku to niekedy príde a v
vtedy musia zabrať iné peťky a som rád, že dneska zabrali iné peťky. Dobre, v dnešnom zápase ste veril svojim zverencom, že vyhráme? Ja som určite veril zverencom a dá sa povedať, že aj na taktickej porade som to zdôraznil, čo sme si za tie posledné 2 dní povedali. My keď budeme hrať o 5, my máme na to, aby sme tú Trnavu zdolali aj zajtra. Dobre, svojim chlapcom ste dnes veril. Toto je polovica olympijského zápasu. Česko-Slovensko prehrávame 0-3 v 30. minúte. Veríte, že vyhráme v tomto zápase? Tak asi si myslím, že tí Češi majú návrh a prehrávať 3-0 na takomto turnaji, zvrátiť výsledok. Museli by sme byť veľmi silný tým a ja tomu už neverím. Dobre, zišiel by sa ktorý hráč z tohto týmu? Tak ja si myslím, že hoci ktorý. Ďakujem pekne.